Priatelia, v dnešnom videu si znovu zahráme Apex Legends, kde som si pozval jedného kamaráta, ktorý nás tak trochu poťahal a niečo nové naučil. A dnes ako bonus k tomuto videjku si otvoríme všetkých mojich 24 Apex pekov naraz, tak rozhodne dopozerajte videjko až do konca. A ak vás chcete podporiť, tak nezabudnite zanechať like a odber, keď tak follow na sociálnych sieťach, plus sa môžete ísť pozrieť na môj hlavný kanál, kde nájdete pravidelné videjka z Fortniteu. Ďakujem vám za podporu a poďme rovno na to. Kámo, to máme celkom player skill distribution celkom dosť zle oproti ostatným hráčom. To sme my, pozor! Sme my? My sme tí najťáci. No tam, keby chodíme s Myšom na to Kámo, miesto, na mid? Na stred? Nie. To je Len aké slide? na stredu. Hej. Jo, tam som bol aj minulú hru. Ja idem na light, kámo, ide tam niekto s No, nami. tak už tu idú tipsy, no. To je nejaký ten night. Jo, oni idú na light, ja idem na shotgunu. A tu idú tiež niekto, kámo. Tento dead. Tropix, ty sa... No, Nemám nič na diaľku. nie, to je Tobias. Ježišmaria. No, Dostávam aj z dosť všetkých strán, kámo. No niekedy tu vlastne lieta dron a to ako zoslíš a má také akéby červené bodky na sebe, tak to znamená, že tam má keykartu do trezora a vlastne tu je trezor vždy. Kámo, trezor. Hej, tam máš zlaté veci. Kámo, to je jak kapitola 2 toto vo Fortnite. To by používaš sprint? Hej. Dobre. No ozaj, keď beží či ide, tu je ten bod. Aha. A tie No, keykarty a keď padajú si odkiaľ? Z takého dronu. On tu A jeho je vidno na mape? Ten dron? No. Nie, on iba býva v lokáciách. No a keď Amo. šprintujete a slidnete, vyskočíte, tak keby máte boost, že ste rýchlejší. No, dobré, neviem. OK. Keď mám tak ďaleko, tak tam ani nedostrelím. Neviem, či to je hitscan. 50. 45. 45, crack. Má málo. Ináč. Mám málo na bavu. Poďte na zadnú. OK. Ja idem ziplineu. Poďte sem, nedávaj. Prečo? Jaj. Evac Tower. To som to Biasovi ukazoval. By som potreboval toto. Poďte. 50. Choďte, ja pojem za vami. Je to ale... No, tak si mali ísť. Jak sa mám... Mne to neodpadilo. Neviem, tak poď, daj zipu. Počkaj, Ani mňa to medkit. neodpadlo, ale Dám si medkit, počkaj. to úplne ide vôbec preč. Vyzniť sa. Si dal ziplineu. Pretože ja zomrem asi. Hacek, daj ten dron tvoj. Daj Davidovi ten tvoj dron. Díky. Poď, poď. Niekto tu je. Máte energy, ale... 50. Kašľ na to, veď. Ja by som potreboval sniper náboje. Tých mám málo. Ja ti dám server, ak chceš, David, ich mám dosť. Dajú. 50. Jeden knock. Tu sú ďalší. Bol sám. Táto zóna je fakt extrémne... Ha? Tu je typek. Kde? Tu? No, Poslal zozadu. hej. Knock. Nice. Ha, tam je ešte ďalší. Na jednom, nice. Dead. Dead. Nice, bomba. Ale ten bol de fakt dobrý. Ja by som potreboval sniper náboje, tu nič No, není. no. Yes, tu je 100. Super. Mám veľa už. Hej, tam vzadu sú. Nie. Kámo, teraz som sa vyhealoval, fakt. 50. Sú hore asi. Nie, jeden No, ďalší pozor, 50. Teraz sú tu trapy. O, tu- On tu, u mňa. to tu hodil. Tobias, poď sem. U mňa sú všetci. Mal si sem. Oni to úplne obišli. Jeden ok. Není. Má jedno.
Nok, tento. Na stredne zhodu. Kamo, ja som tu udusil sa tým plynom. Kamo, ten plyn ma úplne zabil, nevadí. Dobre, ďalšiu. Potrebujem pomoc. Tento jeden je nok. Druhý je tiež nok. Nice, to bol krásny play. Voľu tu chcem, namiesto Evy. Niekto tu beží. Tak ten inak. No, nič nemám. Ten sa ani nespamätal. Nábojky mi priniesol aspoň. Ja som kamo otvoril čestku hneď prvú a tam bola Eva, tak som ju musel zobrať. Išiel som na ňo. No najbližšie v Mirage. Sem a sem. Kde sa čo tam je ten dron? Jo? Ja vidím. A čo s tým? No ja poď za ním, hej. OK. A vidíš ako, nie počkaj, vidíš ako svietí, hej? Áno, cargobot, áno. No, tak keď tam bude zlata, tak skús ho vtedy zostreliť a budeš mať zlaté veci. No, fialové. Fialová? Hej. Tak to je dosť málo. Čo tu máš? Kam ten movement s týmto borcom je fakt mega. Máš kartu alebo čo? Hej. Jo, aha, vidím. Padlo to? Nice. Ako to vyzerá? Hej. Čo? Takéto červené. Sem. Aha, voľtky, OK. Kde sa, A poď kde je ten voľt? Sem aj, to je tiež. Taká stavba a tu keď hodíš, tak to priťahne ľudí okolo. Takže tam môžeš nahádzať granáty a ich to zabije. OK, tak tu je toho dosť. Armor, shield, laser, shotgun bolt. OK. Ja mám čo za toto? Okay, ktoré mám ja? Jo, overworld armor. Tak to chcem. OK, tak máme dobrý loot teraz. Ja mám ale veľké baterky, mám jednu iba. Tento ide k nám akurát. OK. Tu sú nejaký gleb, nejaký... To čo má? Ti drbe? Valkyria, to je len... Dobre. Dostal za 50. Na streche. Makrek. 50 na streche. Tak to čo dáva brosky? Jeden. Funky Monix. Tam na streche 50. Má jakú snipu, kámo, on mi dal všetky... Kde? What? Tobias, daj mi hento, prosím. Idem za ním. Medkit? Hento. Tu je hore, poď sem. Nie, už dám si syrinže. Vik mi dal 2 hity, nejakou dobrou vecou. Si ju dal? OK. Kámo, hráme s profíkom. Mám tu sentinelku, ak chceš. Jo, však to je to snipa, ktorú mám fajte. Nemám toho wingmana, to nechcem. A zoberiem si tie náboje, čo tam sú. Backpack modrý, kámo, konečne. Standard stock nemám. OK, poďme. Ja to on nemá ešte, on to ešte nemá. Ja viem. Toto si zober, Tobias. Full evo charge si zober. Tak toto si zoberaj. Zober si full evo charge. Cash, teda. Toto zober. Tam sa čo si furt deje. Za kopcami. Okej, musíme kúpiť. 9 enemies. To sú skoro všetci. No hej, všetci úplne. Na to tu a tu. No, počkaj. No, všetky sú full teamy. Ja už mám toto, ešte by som A zlatý potreboval. bin. Čo tam je? Fialový backpack. Laser. Je to sem. No, Yes. nič nepotrebujem. Aha, pozor. Aj tam. Tam oni sú v dverách. Ja vidím. Nie, A tam ďalší, tam, tu. Ďalší, pozor. Vnútri? Ďalší, pozor. 50. No, pozor. No tak počkaj. Healujem sa. Dostal. Nie, pozor, David, nechod tam, ona má rotačník. Ja som to možno stiahol. Dostal, má málo, má jedno. Nice. Chod tam. Kamo! Zadu z boku. Hečkaj. Z boku crack. Nice. Kamo, úplne sú slabí títo. Poslední typci proti nám. On si dal nejaký...
To čo robia? Tam. Pozor. Jeden knock. Nice. On sa vypustil do vzduchu. Pozor. 50. Dostal. Má jedno, dead. Rozsiel, no. Má. Nice, ešte jeden. Ja som Tu je dole. Nevadí. 45. Kde? Ten tiež vyletel hore Vidím ho. nejako. To je to Horizon. Resuje. 29. A resla vlastne. A kde je? Dole, podľa mňa. Ja som pri ňom. Padli. Dead. Nice. GG, brosky. Dobre. OK, takže zase sme sa niečo nové naučili. Máme tu ďalšiu kamasku. Priatelia, ešte predtým, než sa pustíme na hru, tak dnes je ten deň, kedy otvoríme všetkých mojich 24 Apex packov. Poďme teda na to, otvárame prvého. Ja neviem inak, čo je dobré a čo je zlé, takže... Padá mi nejaká póza, skin. OK. Ideme na ďalší. Čo mi vlastne z toho môže padnúť dobré? Ako viem, že to je dobré? Zlaté sú dobré, no zlaté sú akože... OK, padli mi dve modré a jedno Zlaté sú basic. najlepšie, potom fialové je lepšie, modré je také stredné a sivé OK. najlepšie, ale keď ti padne červené, 3 červené, tak to máš úplne najlepšie. Lebo keď pôjdeš, dáš si 6 stor. O, fialové mi padlo. Počkaj. Hovo. Nejaký... Neviem čo to je. Nejaká stickerka asi. OK, ďalej. OK, modré, sivé. Skiny. OK, ďalej. Modré, sivé zase. A ti padlo niekedy niečo červené? Hej, jedenkrát. OK. Ďalšie. Jedenkrát a to už asi hrám rok. Sivé, modré, sivé. OK, moc dobro to nezačína. Sivé, modré. Kam aspoň jedno žlté by sme mohli dostať. Modré, sivé. OK, ja si to potom všetko poekvipujem, takže to budem mať. O! Mám zlaté! Mám finisher zlatý a skin epický. Kámo, ten finish je pekný. Ty to vidíš? Ja ti pozeráš na stream, že? OK, borci, ešte, aby ste aj vy mohli niekedy takto opening skôr, tak môžete doraziť na stream, kde môžete vidieť na hlavnom kanáli. OK, mám fialové ďalšie. OK, skin na tohto, alternátora. OK. Ideme ďalej. OK, basic. OK. To si ho môžeš hneď na to, keď na to klikneš, tak sa môžeš equipnúť. Aha, teraz není čas. OK, ideme ďalej. Zase zlaté! Skin na... čo to je? L-Star. Ukáž. A moc sa mi nepáči. Pekný. Ale ja takto ganu nepoužívam. OK, To ďalej. nepôjde, len ako musíš nevedieť hrať. Basic. To čo mi padlo. Úplne najviac. OK, zase basic. Basic, už mi padli dve zlaté, už mi nič dobre nepadne. Basic. OK. OK. Fialové. Skin na koho? Watson. To ani nemám. To je pohode tiež. OK, ďalej. Modré. To ti budú povedať, kam hlavne skiny na tie veci, ktoré nemáš. Ja, to je tak vždy. A tie, s ktorými hrám úplne najmenej. Zlaté! Ďalšie! Skin na ďalší finisher. To už je druhý s nejakým netopierom.
Ona má kamo tú ultinu, že má zbraň a to má aimbot. OK, ešte máme posledné dva. Tak, posledný, predposledný. OK, a posledný. Basic. OK. Hotovo. Ešte mám jeden. Tak dobre, ešte jeden. A iba skiny. Ukázali sme si tu teda, jak fungujete voľty. Dostali sme tu maximálny poťah tuto od nášho tretieho teammatea. No a to je ešte videa všetko. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite zanechať like a odber. A keď tak follow na sociálnych sieťach, plus sa môžete ísť pozrieť na môj hlavný kanál, kde nájdete prevažne videjka z Fortnite. Toto sme všetko dostali. A to je dneska všetko. Vidíme sa na budúce u ďalšieho videa. Čaute.